Vítajte pri 5. vydaní Brenského večerníku. V dnešnej časti sa budeme venovať voľbám do úradu starostu, dianiu v Zemskej rade a na záver máme pripravené malé prekvapenie. V najbližších dňoch sa v Brne opäť po mesiaci uskutočnia voľby starostu. Ako kandidáti sa o tento post uchádzajú súčasný starosta Empirek a pán Orinaj. Dalo by sa povedať, že sa jedná o predstaviteľov dvoch momentálne súperiacich politických zoskupení, Stínovského syndikátu a Deti koruny české. Oboch kandidátov sme oslovili s možnosťou odpovedať na naše otázky. Ale keďže jeden z kandidátov to poňal naozaj dosť stroho, tak sa rozhodli, že interview zhrnieme v oboch prípadoch približne rovnako, aby to nevyzeralo, že preferujeme jedného z kandidátov. Začneme pánom Orinajom ako vyzývateľom súčasného starostu. Pán Orinaj je cestovateľ a člen klanu rodiny Kleinovej. Zároveň je kandidátom, ktorý je členom politického zoskupenia Deti koruny české. Dôvodom, prečo kandiduje, je, že chce vystriedať už uvaleného starostu Empireka. Pričom najväčší nedostatok súčasného starostu vidí v komunikácii s obyvateľmi mesta. Ako starosta sa chce venovať stavaniu hradieb, zabezpečiť dostatok sekier v lese a dostatočne informovať obyvateľov. Ďalším jeho cieľom je zvýšenie bezpečnosti radnice a nakoniec sľubuje predvianočnú kostrelecký turnaj. Druhým kandidátom je súčasný starosta Empirek, inak člen Stínovského syndikátu. Starostoval v meste Brno už viackrát, pričom pôsobil aj v Zemskej rade a bol členom strážnickej hliadky. Podľa Empireka je súčasný stav mesta dobrý. Stav sekier v lese považuje za kvalitný, pričom tvrdí, že vraj mesto poskytuje 9 sekier. Na základe našej námatkovej kontroly môžeme povedať, že aj neskoro večer ešte stále ponúkalo mesto dostatok sekier na rúbanie v lese aj za tmy. Toto samozrejme neodporúčame. Rovnako zabezpečil Empirek čerstvý chlieb v mestskej butike. Sľubovať obyvateľom chce len pokračovanie v nastolenej práci, pričom tvrdí, že za neho hovoria výsledky. Na záver varuje obyvateľov, aby zvážili, komu dajú svoj hlas, keďže od členov Deti koruny české sa povráva, že v prípade neúspechu sa neštítia abdikovať na svoje pozície. Obom kandidátom ďakujeme za ich ochotu odpovedať na otázky a prajeme im veľa úspechov vo voľbách. Ďalšou novinkou markgrafstva je momentálne búrlivá diskusia o tzv. Ťažobnej reforme. Návrh prišiel priamo od pána myslížiacieho Jana Ščebové a diskusiu sa rozhodol viesť ako inak vo verejnej miestnosti na hrade. Všetci obyvatelia markgrafstva majú možnosť prísť sa vyjadriť k novému návrhu. Pán Jan sa rozhodol na základe dôkladnej analýzy posledných období pozmeniť predajnú cenu železnej rudy, kameňa a ilu. Konkrétne sa jedná o predaj priamo zo skladov markgrafstva na trhu. Návrh hovorí o zdražení železnej rudy o 2 groše, z pôvodných 20 na 22 grošov, ďalej o zlacnení kameňa o 1 groš, z pôvodných 16 na 15 grošov. Cena ilu zostáva na súčasných 3 grošoch. Momentálne teda prebieha diskusia, ktorú budeme naďalej sledovať. Návrh pochádza z dielne Stínovského syndikátu, pričom zástupca Detí koruny české sa vyjadril, že návrh je v súlade s ich volebným programom a pravdepodobne ho podporia. Zatiaľ jedine nové politické zoskupenie Progresívne prosperujúce kráľovstvo sa stavia do rozporu s daným návrhom. Avšak pri rozvrhnutí síl v rade predpokladáme veľmi rýchle a hladké schválenie návrhu. Poslednou informáciou, ktorú vám v tomto vydaní chceme priniesť, je aktivita samotného brneského večerníka. Blíži sa nám koniec roka a preto sme sa v redakcii rozhodli zorganizovať vianočný turnaj na kolbišti. Pravidlá, rozpis a výhry budú zverejnené po zistení prvotného záujmu. Prosím, počítajte s tým, že turnaj bude vyžadovať určité štartovné. Samozrejme, bude sa jednať maximálne o nejakých 8 grošov. Pričom, čím viac ľudí sa zúčastní, tým bude štartovné menšie. Rovnako môžeme v redakcii slúbiť to, že turnaj bude slušne dotovaný. Opäť môžeme rátať s nejakými aspoň 500 grošmi v rámci nejakých odmien. Zase záleží všetko od počtu prihlásených. Ako vidíte a dokážete si to spočítať, tak vám je jasné, že štartovné určite nepokrie naše náklady,
Preto prosím, neberte to štartovné ako šikanu alebo prípadne nejaké žobranie o peniaze. Ide skôr o to, že záujemca to myslí vážne s jeho účasťou na turnaji a je ochotný sa platiť štartovné. Všetky platby by sme realizovali prevodom, pravdepodobne cez mesto. Čiže záujemca by vložil peniaze mestu a tie následne starosta prevedie redakcii. Rovnako sa budú vyplácať odmeny. Medzi hlavné pravidlo bude určite patriť to, že sa bude bojovať bez zbraní a štítov. Pôjde o férový boj jeden na jedného. Bude nutné dodržať termín konania zápasu a v prípade jeho nedodržania bude výsledok kontumovaný v prospech hráča, ktorý zápas neabsolvuje. Žrebom bude vždy určené dopredu, kto koho vyzýva na súboj a musí túto svoju povinnosť splniť. Rovnako nedodržanie pravidiel počas zápasu bude mať za následok anulovanie zápasu a vylúčenie dotyčného z turnaja. Vedenská redakcia nepreberá zodpovednosť za prípadné zranenia utržené počas konania turnaja, pričom každý účastník vstupuje do turnaja s vedomím, že sa môže pri boji zraniť. Prosím teda všetkých záujemcov, aby sa prihlásili v redakcii vo vlákne na fóre brneského tisku, prípadne súkromnou správou priamo mne. Berte na vedomie, že zatiaľ sa jedná len o predbežný záujem, nie je nutné zatiaľ platiť žiadne štartovné. O všetkom podstatnom by som potom informoval buď formou brneského večerníka, alebo vo vlákne na fóre. Ak sa podarí, rád by som turnaj ukončil a zorganizoval ešte pred Vianocami. Preto prosím, neváhajte a svoj záujem nám dajte vedieť čo najskôr. To by bolo od nás na dnes všetko. Ďakujem, že ste to so mnou vydržali až do konca a dúfam, že sa budeme počuť aj na budúce.